Počul si už o novom fitku v Žiline, ktoré je otvorené 24/7? Ak sa chceš stať členom tohto fitka, tak sleduj toto inštruktážne video. Začnete tým, že sa registrujete na webe Palatgymu. Je to bežná registrácia ako na každom webe. Na e-mail nám príde potom QR kód, ten si dobre uchovajte. Odporúčam vám ale zaregistrovať sa už doma. QR kód budete potrebovať na otvorenie rampy na parkovisku, keď prídete autom. Po vstupe do gymu vás po pravej ruke privíta táto mašina. Vygenerovaný kód, ktorý ste dostali na e-mail, len priložíte k čítačke. Vyzve vás to k tomu, aby ste zaplatili jednorazový poplatok, ktorý činí 5 eur. Nasleduje fotenie fotky na pernamentku, takže sa chvíľku nehybte. Pozor, neberte si príklad z nás, fotka je ilustračná, vy sa určite odfoťte sami. Stroj vám vytlačí takúto pernamentku, ktorú potom hneď priložte k automátu a dobíte si na ňu kredit. Buď si dobijete 2x20 eur, čo činí hodnotu pernamentky, alebo si dobijete 50 eur a máte zvyšných 10 eur na automáty, z ktorých si môžete kupovať dobroty. Kredit na karte už máte dobitý a nasleduje posledný krok, a to otvorenie vašeho profilu, nákup pernamentky. Kľudne si video stopnite, aby ste videli, aké možnosti máte. Celý tento postup môžete ignorovať, pokiaľ ste si prišli zacvičiť len raz. Stlačte len jednorazový vstup a môžete ísť cvičiť. Za zmienku stojí aj nasledujúci presun do šatne. Keďže je to fitko 24/7 a nemá to žiadnu recepciu, všetko si tu robíte sami pomocou vašeho QR kódu alebo po novom pernamentky. Po vstupe do šatne vás po pravej ruke opäť čaká čítačka, ku ktorej keď priložíte pernamentku, vyberie vám automaticky skrinku. Takto sa vám sama otvorí, no a potom stačí zatlačiť pre uzatvorenie. Pozor, pernamentku si zober so sebou, pretože sa ináč nedostaneš do skrinky. Tak teda bež vyskúšať nové fitko ešte dnes. Čau.